Čo by podľa vás malo byť v kaštieli, keď sa zrekonštruuje? Sú tam tri poschodia, tak čo by ste tam umiestnili? To vám ja neviem povedať, čo by tam mohlo byť. Nejaká výstava, galéria alebo vláča také. Na čo by to inšie mohlo slúžiť? Asi na také niečo. A keď sú tam tri poschodia, môže tam byť čokoľvek? Nejaké cestovné kancelárie alebo vláča také. Na to by sa to hádam dalo využiť. Niečo také, čo by nebolo také frekventované asi. Čo si myslíte, že by malo byť v kaštieli, keď sa zrekonštruuje? No, nejaký múzeum. A čo tam iné mohli? Tam bola, keď sme tam varali. A múzeum čoho by tam malo byť? No, z okolia. Všetky pamiatky zhromaždiť. Nech kaštieľ zostane kaštieľom, nech sa dá do poriadku a pamiatka kultúrna pre Žarnovicu. No, tak. Taká, že by tam sa mohli chodiť aj pozerať? Áno, také ako múzeum, niečo také, keby bolo možné. Môj názor. A čo by tam mohli ako umiestniť? No, také veci, čo sa týkajú Žarnovice. Preglejka, aká existovala, čo ja viem, lesy, vláčik, čo fungovala, tak proste o Žarnovici. Neviem, ja som tam ešte ani nikdy nebola, tak neviem. No, tak čo by ste umiestnili do nejakého prerobeného kaštieľa? Na čo by to mohlo slúžiť? Sú tam tri poschodia. Neviem, ani šajnu nemám, neviem. Čo by mohlo napríklad pre ľudí v Žarnovici byť také dobré? Neviem, mňa takéto veci nelákajú, takže to... Neviem, nemám šajnu. Čo podľa teba by malo byť v kaštieli zrekonštruovanom vnútri? Ja neviem, čo sa rekonštruuje ten kaštieľ, ale tak... Neviem. Neviem, nenapadne ma. No, tak čo by si tam dal, keď sa to prerobí? Čo by mohlo ľuďom slúžiť a tak, čo tu chýba? Pobočka tu by mohla byť, lebo tá Žarnovici není. A nejaké také veci, možno s mobilmi. Čo si myslíš, že by malo byť v kaštieli umiestnené, keď sa zrekonštruuje? Ani neviem v kaštieli. Neviem ho napadnúť tak. Tak čo by sa tam tak zišlo pre ľudí? Netuším. Žarnovickom? Áno. Ja som nie Žarnovičan, tak mi je to na to ťažko odpovedať, ale... Tak všeobecne, čo by ste vy umiestnili do takej pamiatky? Na čo by sa ešte dala využiť pre ľudí? Reštaurácia nejaká? Alebo... Kultúrny dom, múzeum, knižnica. Už neviem. Čo by ste čo by malo byť podľa vás umiestnené v zrekonštruovanom kaštieli? Myslíte v tomto Žarnovici? Áno, v tomto. Neviem, vzhľadom na to, že nepoznám tie priestory, takže neviem vám povedať, ale určite nejaké, ja neviem, možno mestské kancelárie alebo niečo. Možno nejaké múzea, galéria, neviem vôbec, ako to tam vyzerá vnútri. Čo by ste umiestnili do zrekonštruovaného kaštieľa, tohto žarnovického? Tak to je na zamyslenie, ale ja si myslím, že nejaké nízkorozpočtové byty pre nejakých chudobných, alebo také niečo asi, pre nejaké rodiny.